No, akurát začal fúčať. Super, ide hore. Dobre, fúči. Ale chcem aj nižšie, nech ho zoberieme zblízka. Taký povial. Ako pusti dole. Potom... Ja už otočím a ono sa nestáť. No však áno. No ten vietor ho drží. To čo bolo? Čo to bolo? Krídla. Neudržali, sa vyťahli krídla. Vytrhlo krídla. No, ty vole. Zachytil som to, videl som to, som to asi zachytil. To nebolo. To som nemohol ovládať nič. To som si nemohol ovládať, to je jasné. To je niečo podobné, jak mne sa zlomila tá priečka na onom. Na Predátorovi vtedy. Krídlo. Jedno. No sa nestalo nič. No však ne, že tí krídla sa nestalo určite nič, oni sú ľahké. Tam vidím niečo. No to je druhé. Druhé krídlo. Hane leto. No ako mohlo takto vytrhnúť? No je to treba som zaisťovať nejak. Vyšmyklo sa to jednoducho, no. Prúžne a hovno tu drží ten zámok už. Ten zámok hovno drží. Ešte by som... Posledný motor, stihol si? Nestihol som. Nestihol. Bola bezprovka. Len podľa vrtula. Je niekde všude. Aha. Ale tam možno bude celku. No asi ne. Nebude pod ním. Lebo to ona, až keď dopadol, sa vytrhla vrtula. No veď pomaly len. Pozerám, že toto sa len ulomilo. Není pod ním vrtula, pozri. Chcem odpojiť. Máš pri náraze. Tam sa to schytal motor. Toto tu nám vytrhlo, to je nič. Pod ním není.